najdôležitejším z posolstiev Panny Márie, tak Panna Mária nám dala takých 5 kameňov proti Goliášovi. Goliáš nazorňuje hriech a Dávid má 5 kameňov, to je také prostriedky, ktorými môžeme poraziť to zlo, ten hriech, ako poznáte ten príbeh z písma, že taký malý pastier porazil veľkého obra, tak aj Panna Mária nám dáva cez posolstva takých 5 kameňov. A ten prvý kameň je modlitba ruženca, máme sa modliť srdcom. Panna Mária hovorí, že my už to zlo nemôžeme jednotlivo zastaviť, ale máme vytvárať také spoločenstva, aj keď nemusíme hneď vytvoriť a dávať sa dokopy nejak niekoho tak na silu, ale prvé také spoločenstvo, ktoré máme, je rodiny, v ktorých žijeme, tak tam máme sa začať modlievať spolu svätý ruženec. Panna Mária nás prosí, aby sme sa pomodlili celý svätý ruženec, čiže radostný, bolestný, slávny. Nemáme sa pýtať, že prečo toľko, ale máme pozrieť, že koľko je zlá vo svete a zlo má veľkú moc a len takto modlitbou, keď sa budeme spájať, tak môžeme to zlo tak oslabiť, až ho úplne tak poraziť, ale keď sa nám niekedy nechce modliť, tak chýba nám k tomu len pevná vôľa a máme sa tak viac modliť a potom máme sa modliť dovtedy, Panna Mária hovorí, že kým sa nám nestane modlitba radosťou, takže k tomu nás pozýva Panna Mária, modliť sa svätý ruženec a modliť sa srdcom, ako aj v Medžugorji, keď budeme, tak ten večerný program stále začína modlitbou ruženca, radostný, bolestný, keď je štvrtok, tak namiesto bolestného ruženca sa modlí ruženec svetla a potom ešte sa modlieva aj slávnostný svätý ruženec podľa toho, aký je deň, takže k tomu nás pozýva Panna Mária v modlitbe svätého ruženca. Potom druhý kameň proti Goliášovi je Eucharistia. Niektorí, ktorí sú aj takí skeptickí voči Medžugoria, tak hovoria, že Panna Mária nie je viac ako Pán Ježiš, ale v Medžugorji je naozaj na prvom mieste Eucharistia a svätá omša, tak ako Panna Mária hovorí v posolstvách, že keby ste si mali vybrať medzi zjavením a svätou omšou, tak choďte na svätú omšu, lebo vo svätej omši sa obetuje môj syn za vás. A keď vás žehnám ja, tak vás žehnám svojim materinským požehnaním, ale keď vás žehná kňaz, tak vás žehná samotný Pán Ježiš. Preto kňazi majú veľkú moc na zemi a to sú synovia, moji milovaní synovia, ako Panna Mária aj v mnohých posolstvách spomína našich duchovných otcov, preto na nich máme aj viac myslieť, aj keď niekedy možno nejaká vec sa nám niečo nepáči aj tak treba sa za nich aj viac modliť aj to, lebo každý, aj duchovní otcovia, každý vychádzame z nejakých rodín a nesieme si aj možno nejaké zranenia z detstva aj tak a nevždy sa to zdá len tak ľahko odstrániť, takže všetko to máme vložiť do modlitieb a myslieť aj na našich duchovných otcov, ktorí sú takými predĺženými rukami Panny Márie a vlastne aj jej syna Pána Ježiša, takže Medžugorje je takým centrom Eucharistie a aj vy, čo idete hlavne prvýkrát, tak vás pozývam, aby ste sa zúčastnili týchto večerných adorácií. Zajtra je štvrtok, tak zajtra bude hneď, budete mať možnosť po svätej omši od 8. do 9. bude hodinová adorácia, tak môžete sa aj zúčastniť a potom v sobotu zvykne byť adorácia, je teraz to už posunuté, je letný čas, tak je od 10. do 11. potom večerná adorácia, tak potom máte možnosť sa aj zúčastniť, aj vy, ktorí to už poznáte, tak je to také hovorené slovo, také pekné duchovné slovo, kňaz, ktorý vedie túto adoráciu, aj také pekné adoračné pesničky, takže mnohých práve čo aj prvýkrát boli, tak práve tieto adorácie tak najviac oslovili, takže Medžugorje je takým centrom Eucharistie, aj ako svätý Páter Pio hovorieval, že skôr sa človek deň zaobíde bez slnka, ako človek bez svätej omše a bez Eucharistie, takže takú veľkú moc aj má svätá omša a Eucharistia, takže to je druhý kameň proti Goliášovi. Potom tretí kameň je sväté písmo. Máme dať sväté písmo do stredu našich rodín, nielen z neho utierať tak prach, aj tak, alebo keď ideme do kostola, tak si vypočujeme evanjelium a
A týmto pre nás skončilo. Ja tiež sa priznám, že v tomto tak slabšie čítam to Sväté písmo a stále si dávam na novo taký záväzok, že budem viac čítať to Sväté písmo, lebo v dnešnej dobe je trošku taký pretlak všetkých informácií. Ľudia rôzne také hľadajú veci krížom krážom, ale zabudáme, že máme také Božie slovo, takú vzácnu knihu, kde skrze týchto evangelistov je to napísané, toto Božie slovo, takže tam by sme našli mnoho odpovedí na naše otázky, ktoré hľadáme všade inde a potom tak rôzne také chybné cestičky nachádzame a pritom treba začať týmto Svätým písmom a tam nájdeme aj mnoho odpovedí, takže to je ďalší taký kameň proti Goliášovi, Sväté písmo. Máme ho dať do stredu našich rodín, niekde nájsť si také miesto pekné a takto si deň aspoň nejaký malý odsek čítať a takto meditovať a rozjímať nad Božím slovom. Potom je štvrtý kameň, je pôst. Panna Mária Medjugorje nás pozýva pôstiť sa u chleba a vode. Vieme, že teraz sme aj na puti, nedá sa to vždy takto úplne sklbiť, ale Panna Mária hovorí, že ako zlo má veľkú moc a modlitbou a pôstom dokážeme zastaviť prírodné pohromy, katastrofy a nie len tie vojny, čo sú vo svete, ale aj vojny, ktoré máme vo svojich, a to je z našej dediny, jeden s kamiónom, kamarát, hej, jeden, čo pochádzame, hej, sused Míra, šoféra, tak preto vytruboval, aby ste si nemysleli, že tu niečo, že hromžia, alebo čo, ale to je sused z dediny, hej, takže kde som to skončil pri pôste, takže o chlebe a vode v stredu a v piatok. Keď niekedy sa nám tak ťažko pôsti, tak iba nám k tomu pevná vôľa a práve týmto modlitbou a pôstom môžeme veľa si vyprosiť a nemusíme pôstiť len o chlebe a vode. Môžeme pôstiť, sú aj rôzne iné také spôsoby, niekto má rád kávu, niekto má rád niečo sladké, niekto má rád ohováranie, rozprávanie o druhých. Takže je to na nás, že každý vieme, že ktorá táto činnosť je nám taká najbližšia, takže to si môžeme vybrať, ale Panna Mária nás takto pozýva aj hlavne potom doma, lebo v Medjugorje je všetko také trošku ľahšie, aj sa pôstiť, modliť, aj chodiť na svätú omšu, modliť sa svätý ruženec, ale potom doma hlavne je ťažko evangelizovať tam medzi svojimi rodinami, ale je dôležité, aby sme hlavne začali od seba a nesnažiť sa, aj keď prídeme z Medjugorja, tak teraz taký tvrdý režim na každého, teraz sa budeš modliť ruženec, teraz budeš do kostola. Panna Mária stále hovorí, že máme s láskou pristupovať ku každému a všetko tak na silu, aj keď niekoho možno trošku treba tak možno razantnejšie niekedy prihovoriť, ale najviac, čo môžeme urobiť, tak ukázať na vlastnom príklade a tak sa začnú aj ľudia okolo nás potom k tomu lepšiemu obracať, lebo je aj také príslovie, že na lyžičku medu sa viac mu chytí ako na súžlče, tak aj my takto máme tak s láskou pristupovať ku tým, takže uvidíte, že ako každého z vás zasiahne to Medjugorje. A ešte posledný tento kameň, aby som nezabudol, je to mesačná svätá spoveď. Panna Mária hovorí, že neexistuje kresťan, ktorý by nepotreboval aspoň mesačnú svätú spoveď. Každý deň prichádzajú zlé myšlienky, zbytočné a starosti a cez tieto zlé myšlienky tak zlý nás takto zvádza a chce nás takto priviesť na svoju cestu a všetko to robí skrze nás a pre nás, aby nás trošku od tej Božej cesty nejak tak odsmeroval, ale práve preto Panna Mária nás pozýva touto modlitbou, aby sme sa tak vnútorne tak očistili od toho zlého a aby sme sa nasmerovali na tú správnu cestu a k tomu aj slúži táto svätá spoveď, aj keď teraz možno ste si mnohí aj spravili svätú spoveď, bol teraz prvý piatok, ale práve v Medjugorji mnohí dostanú také vnútorné pozvanie ešte raz sa vyspovedať, možno nejaké hriechy, ktoré ste možno zabudli, alebo ktoré sa opakujú, tak to
treba vyznať v Medžugorji. Máme tu duchovného otca Stanislava, potom otec Milan Hvizdoš, ktorý chodieva stále minimálne hodinu pred tým večerným programom, stále ho tam nájdete, takže budú tam aj iné skupiny, čo viem, Slováci, takže len si treba nájsť ten čas, nenechávať si to na poslednú chvíľu. A otec Milan Hvizdoš by vedel aj také svedectvo dať, že mnohí po 20-30 rokoch pocítili takú milosť sa vyspovedať v Medžugorji. Takže aj keď budeme na tom svedectve Patrika a Nancy, keď to poznáte, ktorý nie, tak to budete počuť. Za ňou sa modlila aj mama skoro 40 rokov a on sa po mnohých rokoch sa tiež vyspovedal. Všetko zanechal bohatstvo v Kanáde aj s manželkou a prišiel žiť tu do Medžugorja. Majú také pekné svedectvo obrátenia, má už teraz okolo 85 rokov a stále dáva toto svedectvo a takto pozbudzuje druhých ľudí, že aj keď mnohé sú ťažkosti v živote, netreba zúfať aj to, ale stále treba vstať, aj keď padneme do toho hriechu, lebo zlý nás tak nahovára, aby sme ostali v tej špíne, v tom hriechu, ale stále treba povstať a očistiť sa a ísť ďalej, lebo aj svätý Ján Pavol II hovoril, že cirkev je také ustavičné padanie a vstávanie. Je to úplne normálne, nikto z nás nie je svätý, nikto nie je dokonalý, každý z nás robí chyby, aj duchovní otcovia, aj tak, nikto nie je taký ešte na svete, to už by ste boli potom na oltári vedľa svätej Teresky Ježiškovej a tam vedľa svätého Jozefa, ale taký tu ešte nie sme. Takže on hovorieval aj Ján Pavol II, že padnúť do hriechu je ľudské, ostať v tom je čertovské a povstať je anielské, takže preto je aj svätá spoveď a sme radi, že máme našich duchovných otcov. Tak to je takých 5 kameňov proti Goliášovi, ktorými môžeme to zlo, ten hriech poraziť. No ako aj Panna Mária povedala cez vizionárov, že pristupujte k pútnikom s láskou a neunavujte ich, ale s láskou a trpezlivosťou k nim pristupujte, tak ani my vás nechceme takto na úvod unaviť. Ešte budete veľa počuť o Medžugorji aj tam na mieste. Malo by byť aj stretnutie s Terkou Gažiovou, od ktorej som vám púšťal tieto nahovorené posolstvá Panny Márie, alebo s niektorým z dievčat z Máriho svetla, rôzne takéto svedectvá budú, takže budete ešte počuť o Medžugorji. Takže tak len, aby ste vedeli zhruba o Medžugorje. To nie je, že teraz sa naučíte nejakú takú poučku a budete tu rozprávať hodiny a hodiny a ľudia budú odpadávať. Medžugorje musíte hlavne prežiť a vy môžete hocikomu rozprávať o Medžugorji. Nikoho sa to nedotkne tak, ako keď navštívite toto miesto. Takže vy aj čo prvýkrát idete, tak vám prajem, aby vás to Medžugorje tak na tom správnom mieste zasiahlo, aby vás taká Božia milosť zasiahla, aj tie posolstvá Panny Márie, aby sme sa všetci vrátili tak o kúsok lepšími, aby aj to Slovensko trošku lepšie vyzeralo, aj s našim pričinením neukazovať na druhých, že ten sa musí zmeniť aj na všetkých tých politikoch, aj všetko, lebo my nezmeníme niektoré veci vo svete. Samozrejme, áno, netreba niekedy niečo povedať aj tak, ale najviac spravíme aj s tou modlitbou a so všetkým a treba na zlo odpovedať aj tak dobrom, aby tí druhí videli, lebo častokrát aj sa z nás kresťanov tak smejú, že aký sme aj toto, ale treba byť takým príkladom a neodsudzovať aj druhých, aj keď sú iní, možno aj tí ateisti, aj tí iní majú lepšie životy ako mnohí kresťania, aj my, takže nikdy neposudzovať toho druhého, ale vždy sa za ňo radšej pomodliť aj to, a preto ideme aj na púť do Medžugorja, aby sme boli o trošku lepšími ľuďmi. Takže toľko zatiaľ z takých večerných rozhovorov, môjho monológu takého, ale tak všetko dobré, požehnanú cestu vám prajem a o chvíľočku, tak do pol hodinky si urobíme prestávku v Sombatej mestečku pri Tesku. Môžete si ešte dokúpiť niečo, keď vám ešte niečo chýba, tak pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Ale už asi spíte aj tak.